Co robisz? Ja się drži kolena jako... Może... Same błądy. A powoli dalej zajdziemy. A ekologiczne. Hedwigi na dowodza. Ten tam zaniechała se palec jak szkolka. Devko, po nábreží koník beží. Po nábreží koník beží. Koník beží. Koník bráni. Skadiaľ všetci šunajše maľovaní. Skadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Skadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Hej, jedli, ja som Slovák, ani Rusku, Rusku ti podávam, tebe verná zostávam, duša moja. Rusku ti podávam, tebe verná zostávam, duša moja. Oni zaspievajú, Peter Janíček povie čosi a ideme spievať. Pravdepodobne, nevidím tu celý rodokmen, maďarského pôvodu, pretože Galal je špičkový plemenník v Maďarsku. Kemír opäť je žrebec, ktorého využívali v národnom žrebčine Topolčianky a patrí pánovi Michalovi Kobylka. Nemám uvedené miery, ale Kobylka je veľmi ušľachtilá, nervóznejšia, ale skutočne majiteľ pán Pavol Mikula misiou. Je to kompaktná, hlboká kobylka
takom poľnohospodárskom type. Ako ďalšia sa predvádza veľmi pekná kobila českého teplokrvníka, narodená roku 1900.